Ahojte milí priatelia, dneska tu mám pre vás exkluzívne v ponuke útulný, tichý, štvorizbový byt v jednej najkrajších častí Dubravky. Tak poďme sa hneď na ňo pozrieť, poďte. Milí priatelia, okrem štandardnej pivničnej kôpky máte k dispozícii bytu aj takúto sušiareň. Poďme sa na to pozrieť. Vidíte, sušiareň je pomerne rozsiahlá, viete si tu odložiť či už nejaký kočík, bicykel alebo nejaké iné nepotrebné veci. Milí priatelia, dostali sme sa na záver tejto videobliadky. Ako si môžete všimnúť, nachádzam sa priamo až v rozprávkovej scenérii. Toto je obrovská výhoda danej nehnuteľnosti, keďže sa nachádza v jednej z najkrajších lokalít v Dubravke, kde máte hneď vedľa bytu takýto krásny les s krásnymi parkami a tichým prostredím. Zároveň v blízkosti je hneď škola, škôlka a všetky obchodné centrá. Čo viac dodať, milí priatelia, ak aj vy ste si obľúbili tento bytik tak ako ja počas tejto videobliadky, nevajte ma kontaktovať na dole uvedené telefónne číslo alebo mail. Teším sa na vás. Ahojte!